your theories catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to judge. When you read your speech, it's tiring enough. A pridáš ma, tak sa volám, počkaj, napíšem do chatu. Čak ty nemáš taký istý Skype ako tam? Nie, To prečo zase? A už je nový videoblog, tam to pôjde. No, počúvaj. Mikroupgrady na vaše zbrane, podvozky a farby budú v 50% zľave a 70% rýchlejšie. To je napísané. No a nie, že budú zľavy 50%. len budú 50% na turenty, Ale čo je predtým? Hej, predtým máš napísané mikroupgrady na tvoje. áno. A 70% speed up. No však speed up. Ale máš predtým napísané mikroupgrade, čiže mikroupgrade tvojich zbraní, podvozkov a fary budú 50% zľavé. A 70%. OK, počkaj, tedy pôjdem na Filip, tak to počítač. nevyšlo, ty si neskôr. Ja viem, ale ja som len zle trafil. Potvrď mi žiadosť. Čo sa No však ale nič sa nenašlo, mne sa nenašiel taký Skype. Lebo máš ma Napíš bloknutého. Benny.nagi1. Tak ja mám Benny.nagi1. Však ale to mám, ale aj tak sa to nenašlo. Ja tá